Milí diváci, vítame vás u ďalšieho dielu nášho seriálu Účtovníctvo ľudskou rečou. Ahoj Martin. Ahoj Dáši, dobrý deň milí diváci. Témou dnešného dielu je zdaňovanie kryptomien v roku 2024. Veľmi zaujímavá aktuálna téma. Tak na začiatok, Martin, prosím ťa, čo sú to tie kryptomeny? Tak, kryptomeny sú digitálne aktívum a fungujú na technológii blockchain a sú decentralizované. To je ich hlavná výhoda. To znamená, že nepodliehajú kontrole žiadnej vlády alebo nejakej banky. A v čom spočíva ich popularita? Popularita spočíva v jednoduchosti využívania. Je možné cez ne realizovať prevody, platiť za tovar a ako som povedal, tá zmenená decentralizovanosť. A kedy vzniká daňová povinnosť pri kryptomenách? Daňová povinnosť vzniká v momente, keď prevádzame na fiat menu, to znamená povedzme eurá, české koruny, doláre, taktiež keď si platíme nejaký tovar alebo služby. Takže držanie kryptomien sa nezdaňuje? Áno, netreba podliehať panike, vlastne až tá zmena alebo následné využitie zdaneniu podlieha. A ako sa teda zdaňujú príjmy z kryptomien? Zdaňujú sa formou ostatných príjmov, to znamená, že ich uvádzame do daňového priznania. A čo je základom pre výpočet dane? Základom pre výpočet dane je rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou. Tento rozdiel sa teda zahrňa do daňového priznania a je využitá sadzba 19 alebo 20% podľa výšky príjmov. A máš nejaké odporúčania pre podnikateľov, ktorí obchodujú s kryptomenami? Jasné. Dôležité je viesť si nejakú evidenciu, to znamená evidovať dátumy a nákupy a predaje, ceny nákupov a predajov, potom svoje platformy v online priestore, ktoré toto sledujú za vás. A čo výdavky? Môžu si ich podnikatelia uplatniť? Samozrejme. Nejaké transakčné náklady, určite potom aj za zmienené platformy, poplatky, to všetko je možné uplatniť. A čo by si na záver ešte zdôraznil? Určite tak, sledovať aktuálnu legislatívu. Ak sa vám tento krok nechce robiť, tak ho preskočiť a konzultovať s daňovým poradcom alebo s účtovníkom. A fyzické osoby, ktoré len investujú? Tie sa nemusia zatiaľ ničoho obávať, vlastne riešia to až v prípade predaja, ako sme sa bavili. Super, tak ďakujem ti veľmi pekne, Martin. Ďakujem aj tebe. Vám ďakujem diváci, že ste si nás pozreli a budeme radi, ak nám dáte odber a like. Majte sa krásne.